pán náčelník. Už by si mohla prestať s tým pánom náčelníkom. No dobre, tak mi aspoň povedz, ako sa ti páči nová pracovná pozícia. No tak to sa ma spýtaj tak o pár týždňov, zatiaľ si iba rozkúchávam. Dobre. Čaute. Ahoj, čo si dáte? Dám si espresso, mám len pol hodinku. A mne to čo vždy, Sofie. Hej. Pol hodinku? Keby som vedela, že mi obetuješ iba pol hodinku, vykašľam sa na teba. No. Petra? Ano. Môžem sa ťa niečo opýtať? Nech sa páči. Príde dnes aj Lidka? Pokiaľ dobre viem, tak nie. A mohla by si mi povedať, že čo má rada? Vieš teda, že čo by ju potešilo, lebo neviem, že nejaký darček, náhrdelník alebo mačiatko. Mačiatko. Kámo, nemôže to počkať? No, dievča konečne dostala odvahu pozvať ma na kávu a nevie odo mňa oči otrhnúť. Prosím? Á, vidíš to? Nerví ma na krajičku. No vôbec. Dobre, tak ju pozdravuje. Dobre. Počkaj, ale povedz jej, že ju pozdravuje Charlie, hej? Lebo inak by nevedela, že kto ju pozdravuje. Tak povedz, že Charlie. Dobre. Páči. Ďakujem. O, pardon. Takže ja od teba neviem otrhnúť oči. Ty sa prečo stále musíš správať ako riaditeľ Zemeklu? Ja som si myslel, že si už zvykla.